13. januára 1943 Sovieti začínajú ostrogosko-rozušanskú operáciu v priestore Voronež-Pavlovsk. Červená armáda vytláča Nemcov na celom úseku frontu. Vojskám Voronežského frontu na južnom úseku sovietsko-nemeckej línie velí generál poručík Golikov. Už 27. januára 1943 sú sily OSI porazené a druhá maďarská armáda pod velením generála Gustava Janiho je rozbitá. Situácia maďarskej armády bola kritická v podstate od príchodu na Don, pretože komunikačné trasy boli nesmierne zložité a dlhé. Napríklad útvary, ktoré z Maďarska odchádzali, museli prejsť cez Slovensko, cez Senec, Galantu, išli smerom na Trenčín, Žilinu a potom cez Polsko sa dostávali na územie Sovietskeho zväzu, cez zničené oblasti, takže už boli vysadzované v oblasti Orla, Kieva a Kursku a odtiaľ potom už pochodovali vlastne peši ďalšie stovky kilometrov na front pri Done, pritom ešte museli bojovať aj s ustupujúcimi sovietskými jednotkami. Takže vlastne z tých 200 tisíc cirka vojakov, ktorí nastupovali do akcie na Done, tak už 30 tisíc armáda stratila dôsledku toho, že bojov s partizánmi, Červenou armádou, zabitý, lebo stiahnutý kvôli chorobám a zraneniam z jednotiek do zázemia. V týchto akciách maďarská armáda zlikvidovala okolo 100 tisíc obyvateľov v tzv. Protipartizánskych akciách, kedy vlastne boli likvidovaní obyvatelia obcí len kvôli tomu, že v tomto priestore operovali partizánske skupiny. To sa dialo dokonca aj na fronte pri Done, keď armáda, ktorá hladovala, bola odkázaná proste rabovať u miestneho obyvateľstva, pokiaľ nebolo úplne vysídlené z tých operačných oblastí. Maďari od 7. júla 1942 počas okupácie Voroneže sa na obyvateľoch mesta dopustili mnohých zverstiev. Nechýbalo brutálne týranie zajacov, masaker miestneho obyvateľstva, zabíjanie detí a znásilňovanie žien. Karta sa otáča. Ruskí vojaci odmietajú brať maďarských zajacov, v čom ich neoficiálne podporuje aj sovietske velenie. Zo 180 tisícovej 2. maďarskej armády sa domov vracia iba približne 60 tisíc mužov. Medzi nimi sú aj vojaci odvedení z bývalého územia Československa. Dodnes zostáva nespracovanou témou, pokiaľ ide o našu historiografiu a zvlášť vojenskú. To, koľko vlastne Slovákov sa nachádzalo z hľadiska ich budúceho pôsobenia v armáde na území, ktoré Maďari okupovali v rámci viedenskej arbitráže a potom malej vojny v priestore východného Slovenska v marci 1939. Zatiaľ z tých údajov, ktoré je možné viac menej označiť ako odhadnuté, sa uvádza niekedy, že v maďarskej armáde slúžilo okolo 20 až 30 tisíc Slovákov, alebo teda Maďarov z územia Slovenska. Málo známe je, že väčšina týchto ľudí sa dostala na východný front, dokonca už v čase, kedy došlo k tej rozhodujúcej bitke, a to je bitka pri Stalingrade. Pričom v priestore Voroneže bola nasadená druhá maďarská armáda a v nej i značný počet Slovákov. Presné počty dodnes nepoznáme, ale máme k dispozícii archívne dokumenty z ruských archívov, ktoré hovoria napríklad o tom, že na konci marca 1943 to je doba, kedy bola už likvidovaná nemecká 6. armáda pri Stalingrade a zároveň sovietske vojska prešli do všeobecného útoku. Tak padlo do ruského zajatia z maďarskej armády okolo 1800 vojakov, ktorí sa hlásili slovenskej národnosti. Osud týchto 1800 vojakov dodnes nemáme vyjasnený, pretože jednak bola veľká úmrtnosť zajacov, ktorí padli v tomto čase do zajatia. No napriek tomu, viacerí z nich sa dostali aj do československého vojska v Sovietskom zväze, vieme ich konkrétne mená. Porážkou Maďarov je nemecká obrana porušená a celé južné krídlo je na ústupe. Cesta na Charkov je voľná. Raritou vo vojnovej Európe sú vnútorné pomery v rámci slovenskej armády. Z
zradoví príslušníkov nie je nik popravený, a to ani v čase stanného práva, vyhláseného v poľnej armáde už v roku 1943. Prečiny, za ktoré je v iných armádach trest smrti, slovenská armáda rieši niekoľkotýždňovým väzením. Iné pomery vládnu v Hortijovskej maďarskej armáde. I za drobné priestupky sú bežné telesné tresty. Za zradu, dezerciu či zbabelosť čaká previnilca istá smrť. A Nemci zaž dávali Maďaroch do predku a oni išli zo zadku. Toto bola šojmarská pechota. Oni už im to išlo na nervy. Aj išalili Rusi, že pôjdu domov, tak to už jeseli bojovať. Nazad ich dali do kolaji, každého zeša toho vystúpil, odštrelili. Hotovo. Livecka neucekal, že domu vám toto nie. A veľa boli taký na postrahu, že obešaný bol na strome a tá bola napísaná Idiar oký seký. Tak pochodí, kto uceká. Spolu s nemeckou skupinou armád A postupuje smerom na Kaukaz aj slovenská rýchla divízia. Slovenská armáda zvládla svoje technické vybavenie, ale aj úroveň veliteľského zboru nezodpovedala požiadavkám, ktoré mali na vedenie bojovej činnosti nemeckí veliteľi, vrátane teda najvyšších predstaviteľov. Zásadným spôsobom sa mení postoj nemeckej armády a nemeckého velenia k slovenskej armáde v roku 1943. Prvý dôvod je to, čo sa prejavilo za zaisťovacej divízii, spolupráca s partizánmi, prebehnutie k partizánom, obzvlášť teda v roku 1943 prechod nálepku a bojovanie v rámci ruských, teda sovietských partizánskych oddielov. No a tak sme sa potom dostali na Kuban, tam je taká na národnosti Kubanci. A z Kuban, cez Kuban sme prešli, sme sa dostali do predhorie Kaukazu. Ale náš cieľ bol taký, že sme mali prísť na Tuapse. Tam mala prísť slovenská rýchla divízia. Tak teraz sme postavili si tie bunkry. Jeden ruský vojak prebehnul z ruskej armády, ale Ukrajinec. Ta prešiel na tam. Dali mu uniformu, dali mu konia, tu bude mať dva konia, bude sa o nich starať. 22. januára 1943. Mali sme prejsť na stranu Sovietu. Heslo bolo Sibír a ozmena z našej strany Novosibír svoji. A toto Chtoska prezradil. Prišli Nemci, celá to tá divízia, čo sme mali prejsť na stranu, boli sme ozbrojené. My sme už neboli spojenci, už nás boli, že svoj partizán, že už sme druhí partizáni, ako. No a vtedy prišlo ruské letadlo, alebo letadla, toto bombardo, a vtedy som bol ranený tam. Naložili nás do letadla. Tá ja bol to ranený, a toto tam mi nemohol, tá na bruchu mi ležel na... A ja už len čekal, kedy spadneme do mora. Ale ja už som cítil, že už Mariupolu na letisku, že už bolo cítiť, že už kolesa na zemi. No tak už sme tí, no tak sme tam vystúpili, vytáhli nás odvežli do tejto cerkvi, do kostola. No. Tak tam sme potom išli až do Krakova. A tam už nás odvežli do tej nemocnici a tam nás oštrihali do hola. Bo sme mali vši, no a tam boli všelijaké vojaci, tam v Krakove. Ideme lazaret, Deutschland. A tak potom už tam bol pristavený zdravotný vlak, riadný, také poschodové to tebo. A som sa dostal do mesta Helmstedt. O mne bolo postane, ako mňa vybavil i podal, že v septembri pôjdem už
domu na Heimat, do Presburg, do Bratislavy.